V Modre sa stretli Fredky z rôznych kútov Slovenska. Malé domáce zvieratá, ktoré spia 20 hodín denne, sa ukázali na ich olympiáde v plnej paráde. Najviac si zgustli na boskávaní sa s majiteľom. Niekomu smrdí, inému zazvonia. Fredka je vraj bordelár s ťažkou povahou. Ak jej nespravíte povôli, dokáže vás ignorovať i niekoľko hodín. Je to zviera nesmierne urážlivé. Keď mu nedám mäso dvakrát za deň, tak sa so mnou nebaví. Ale dosť bolo rečí, ide sa súťažiť cez rúru. Fredky musia ňou prebehnúť čo najrýchlejšie. Majitelia ich preto lákajú vitamínovou pastou. Ani to však nepomáha. Väčšine sa von z rúry ako si nechce. No. Doma nám to ide super. Po tvrdej drine prichádza maškrta žltok. Tá, ktorá ho vylíže ako prvá, vyhráva. V miske nesmie zostať ani len kvapka. Papkaj. Tiež, zvládneš to. My sme prví. Fredkám by bodol už aj spánok. Životu ich má prebrať čo najdlhšie sa boskávať so svojím pánom. Niektoré sú už tak uťahané, že nemajú na to ani len chuť. Ja už nechcem. Učím ju to od malička a má to rada. Vychovávať Fredky nie je jednoduché, no pár hodín, čo sú hore, vraj stojí za to. Jednoducho dokážu zabaviť celú rodinu. Aj preto by ich majitelia nemenili za nič na svete. Roman Rudkaj, televízia Markíza.